ale teda my sa pomaly môžeme sústrediť aj na kategóriu T4 junior, senior a ešte k tomu aj kategóriu Izisto. A práve tá kategória T4 je novinka pre tento ročník Slovenského kartingového pohára a je to niečo, čo vyplňa taký ten medzistupienok medzi rentalovým kartingom a práve tou vrcholovou úrovňou kartingu. Áno, tak ako sme to hodnotili aj minulý týždeň sme nič nehodnotili, lebo sme sedeli doma. Hodnotili sme výkon hokejistov? Áno, napríklad, ale minulé podujatie na Slovakia-ringu bolo v podstate v tejto triede veľmi zaujímavé. Sme si pri ňom trénovali hlasívky, teda hlavne ty. Pevne verím, že tomu nebude nejako inak, lebo keď som aj sledoval násadenie počas minulotýždňových tréningov, tak bola ozaj medzi jazdcami veľká snaha o získanie čo najlepšej pozície, čo najlepších nejakých skills počas jazdy, takže uvidíme, čo nám títo jazdci predvedú. Videli sme ich tam už nastavených na tom pregride. A je to vám vlastne ešte aj vypísané nejaké údaje o tej kategórie T4, že čím je vlastne taká výnimočná. A je to tým, že motokári sú v podstate technicky takmer identické. Motor je plombovaný od výrobcu, takže sa nedá nejakým spôsobom upravovať, tuningovať alebo niečo podobné. A nič tam netreba nastavať. Podvozok je klasický motokárový rán, do ktorého možno neskôr osadiť aj iný motor, napríklad Rotaxový alebo iný. A konkurencia je tu mimoriadne vyrovnaná a jazdci bojujú o postup na prestížny T4 Nations Cup, ktorý združuje pretekárov z celého sveta. Takže tieto preteky sú naozaj dôležité a máme aj rozdiel medzi kategóriou junior a senior, pretože kategória senior má iný karburátor, lepšie zrýchluje, je celkovo rýchlejšia, má limit otáčok na 7500 otáčok za minútu, zatiaľ čo kategória junior má nižšiu hmotnosť o 18 kg, ale limit otáčok je na 7000 otáčok a na rýchlych tratiach môže dosahovať podobnú maximálnu rýchlosť ako senior, ale väčšinu času je približne o sekundu pomalšia. Ďakujem za pekné technické okienko. Ja ďakujem Mišovi Vilímovi takto na diaľku a priamo do motokári, ako jeden z jazdcov a ambasadorov tohto šampionátu mi poslal takúto krásnu správu, takže som aj ja o niečo múdrejší. Takže máme nádherne predstavenú túto kategóriu. Okrem iného, čo ma ešte zaujalo, tak napríklad tie nízke náklady spočívajú jednak v tom, že je tu ten štvortaktový motor, preto aj tieto motokári majú úplne iný zvuk oproti všetkému ostatnému, čo tu dnes môžeme počuť, ale zároveň je v podstate aj iná pneumatiková technológia, pretože tie sú výrazne tvrdšie a vraj vydržia až 8 pretekárskych dní. Viem si to predstaviť, sám mám so štvortaktnou triedou nejaké skúsenosti z čias, keď sa jazdila trieda Honda. Bol som z protagonistov a jazdili sme tiež v podstate pneumatík, ktoré boli len o niekoľko stupňov možno mäkšie ako rentalové a dokázali vydržať veľa. Ale už nám motokári prichádzajú práve na štartový rošt. Dúfam, že bude štartová procedúra bezproblémová. Tak poďme to sledovať. Na pole position Juraj Mikoš, vedľa neho práve Mišo Vilím, to je prvý rad. Tak to poďme sledovať. Nebol tam úplne ideálny štart od Michala Vilíma. Ten sa zrejme prepadol až niekam na 5. miesto, mám pocit. Tam skutočne bola cítiť ten rozdiel výkonnostný, pretože ako mi aj spomínal, tak jednoducho v tých zmiešaných podmienkach sa tie rozdiely medzi jednotlivými triedami zmenšujú a keď už potom prídeme na tento suchý asfalt, tak to je viacej cítiť rozdiel medzi kategóriou T4 junior a T4 senior. Čiže na prvom mieste podľa všetko máme stále už nie. Už nie. Už sa to zmenilo. Už by tam mal byť práve Trgala, ktorý tam mal veľmi dobrú rýchlosť na rovinke. Práve stále sme rozdelení medzi tými kategóriami T4 junior a T4 senior, že v kvalifikácii to bolo premiešané, ale teraz sa už ukazuje tá rýchlostná preváha a práve tuto môžeme vidieť, pretože aktuálne Juraj Mikoš, ktorý štartoval z pole position, tak je práve z kategórie junior, ktorá je pomalšia, zatiaľ čo Trgala je už v kategórii senior, ktorá je na rovinkách rýchlejšia, ale ako môžete vidieť, tak v zákrutách je cítiť tá nižšia hmotnosť o 18 kg, takže tu skutočne máme veľmi zaujímavú zápletku. A tak pardon, podľa grafiky je už na druhom mieste, to je mal byť Martin Prošek,
Prosek, pardon, so 78, ktorý sa tam prepracoval. O so 16. Áno, je to Martin Prosek so 16, takže už by sme mali byť v rovnakej kategórii na prvých dvoch miestach toho celkového poradia T4 senior. A prvý dokonca by mal byť Matiáš Milata s 24. Tak teraz nás tu live timing spoločne s grafikou úplne metú. Každopádne teraz by sa na to mal určite updatenúť a určite by sme mali vedieť, ako to presne je. Áno, áno, je to Matiáš Milata teda na prvom mieste, na druhom je práve so 16 Martin Prosek. Tak poďme to sledovať, že či príde k nejakému útoku. Sme v podstate v tej strednej technickej časti okruhu. Teraz prichádzame na tú dlhú rovinku a je to mimoriadne tesné medzi Prosekom a Milatom. Áno, na tretej mieste Darius Strgala. A potom je, myslím, že 95-kou jazdací Michal Vilim. Čiže prví 4 jazdci, ak sa nemýlim, by mali byť práve z tej kategórie senior. Áno, presne tak. Mišo Vilim tam nemá úplne ideálny ten štart, prepadol sa o niekoľko miest. Teraz už sa mu podarilo vrátiť aspoň na to 4. Chvíľu sme ho tam mohli vidieť aj na 5. priečke. Teraz nakúka na tú vonkajšiu stranu. Mohli ste vidieť, ako pretekár otáča hlavu. Toto je krása kartingu, že vy tu vidíte v podstate všetko z toho jazdca, nie je vôbec zakrytý tou motokárov a tým pádom je to šport, v ktorom naozaj je vidieť tá práca za tým volantom. Zatiaľ, čo Milata na prvom mieste drží za sebou Proseka. Áno, od 5. miesta nám začínajú juniori, kde máme Juraja Mikoša a Martina Póra s 31 a 77, ktorí tam vyplňajú teda tie ďalšie miesta. Na tom 6. mieste práve Martin Pór je blízko nejakému súboju, ale inak tomu nie je ani vpredu, kde s 24 a 16 medzi sebou pravdepodobne budú za chvíľu bojovať tí dvaja protagonisti Milata a Prosek. Milata a Prosek sú v intenzívnom súboji, treba povedať, že tu už ten súboj začal a Milata sa musí brániť. Idú veľmi vyrovnané tempo aj podľa lifetimingu, ktorý sa už dá sa tiež trošku zorientoval, tak tie ich najrýchlejšie kola sú veľmi blízke. Delí ich tam zhruba nejaká 10 sekundy, takže prakticky nič, ale majú rozdielne tempo. Môžeme si všímať, že v podstate Prosekovi veľmi svedčí tá záverečná technická pasáž okruhu, naopak Milata dokáže v tom prvom sektore nabrať nejaký extra čas, takže je to taký povestný jojo efekt, kde jeden jazdec dominuje v jednej pasáži, druhý jazdec v druhej pasáži a niekde medzi tým musí hľadať Prosek príležitosť na predbehnutie. Teraz to môžete krásne vidieť. Sme v predposlednej zákrute, je doslova nalepený na zadnom nárazníku Milatu. Toto je možno ďalší faktor, ktorý sme ešte nespomínali v tomto prenose, a to síce ten padajúci nárazník predný, ktorý práve je indikátor pre riaditeľstvo pretekov, že tam došlo k nejakému väčšiemu kontaktu. Čiže aj na to si musia dávať pretekári mimoriadny pozor, že jednoducho nemôžu ísť do tých súbojov príliš agresívne, pretože v momente, ako im ten nárazník padne, je tam taký špeciálny mechanizmus, ktorý vyhodnocuje tie kontakty, tak v tom momente získajú penalizáciu. Čiže toto je ďalšia vec, na ktorú si musí dávať Prosek mimoriadny pozor. A teraz sledujte Michala Vilima, ktorý sa tam z ničoho nič priplietol do tohto súboja o prvé miesto. Tak ten má fantastickú rýchlosť aktuálne a po tom horšom štarte možno presne tie pneumatiky. Zase sa o nich bavíme, že už všetci asi jazdia na suchých pneumatikách, ale sú tam rozdielne tie tlaky a možno Michal Vilim išiel takú taktiku, kde jednoducho zvolil možno pomalší štart, pomalší rozjazd, ale teraz má ideálnu teplotu a ideálnu príležitosť na to sa poslať dopredu, pretože ten náskok, ktorý tam vedúca dvojička mala, prakticky za jedno kolo vymazal. Áno, pravdepodobne išiel na takúto nejakú taktiku, ktorá ho môže v podstate zvýhodniť voči tým prvým dvom jazdcom, ktorí pravdepodobne, keď nabehli im tlaky trošku skorej v pneumatikách, tak môžu mať v druhej polovici pretekov nevýhodu. A videli sme tam predbiehací manévre práve spomínaného Vilima. Krásne sa tam dostal. Tam by som až povedal, že prišlo k nejakej, nie vyslovene tímovej režii alebo niečo, ale opäť krásne vidíte tú gestikuláciu oboch jazdcov, že si tam vymieňajú. Teraz jednoducho Trgala pustil Miša Vilima a Mišo Vilim si ide po prvé miesto. Verím tomu, že Milata už nebude taký zhovievavý, ako bol práve Trgala.
respektíve Prosek, pardon, tam trošku grafika nám zaspala. Ale vidíme u Miša Willima aj voľbu trošku inej, mierne inej, len o nejaké fakt centimetre inej voľby stopy, ako všetci okolo neho idúci jazdci. A práve to si myslím, že je jeho výhodou. Jednoznačne, máme tam aj žltú vlajku v poslednom sektore, niekto sa tam zrejme otočil, neviem, či tam bol nejaký väčší kontakt, verme, že nie. Ale teda poďme späť na prvé miesto a teraz tam urobil veľkú chybu, to by mal byť práve Martin Prosek, ktorý sa tam dostal až mimo trať a okamžite to využíva Trgala, ktorý je tam na 4. mieste. A tuto pozor, Mišo Willym útočí na vnútornú stranu, ale krásne mu to zatvoril teraz Matiáš Milata. A vidíte, že sa musí ohliadať a je tu aj krásne vidieť tá rozdielna výška jazdcov, že Matiáš Milata je veľmi vysoký motokárový jazdec, zatiaľ čo Mišo Willym má skôr takú kompaktnejšiu výšku a Matiáš musí mimoriadne tvrdo pracovať s tou výškou, ale zatiaľ to nestačí, pretože pozrite sa, aký parádny výjazd tej poslednej zákruty mal Mišo Willym, ale do tejto jednotky viackrát zalomenej sa prakticky nedá predbiehať. Teraz ide miesto, kde sa bude dať predbiehať, tak uvidíme, čo Mišo Willym vymyslí. Nie je tam defenzívna stopa z pohľadu jazdca pred ním. Áno, Matiáš Milata to robí veľmi šikovne, pretože on si ide v podstate tú svoju pretekárskú líniu a nedovoluje Mišovi Willymovi, aby zaútočil na to vnútro, pretože za každým, keď tam Mišo strčí ten nos, tak je príliš ďaleko na to, aby predbiehal. A opäť ho tam zatvára, už to došlo k miernemu kontaktu zrejme. Možno teraz Mišo Willym na tej vonkajšej strane bude skúšať nejaký switchback, ale nejde mu to. Pozrite sa na to, ako Matiáš Milata musí pracovať so svojou výškou, s tou váhou, ako tam tú motokáru celým telom posunul dopredu. Máme 3 kola do konca. A akcia v Českom Třinci sa začína stupňovať. Teraz to ožíva. Mišo Willym je tam v lepšej rýchlosti, s lepšími pneumatikami. Možno aj s lepšou znalosťou motokári a techniky, ktorú pod sebou má. Ale zatiaľ Matiáš Milata ide veľmi šikovnú defenzívnu líniu a nepúšťa ho k nejakému veľkému útoku, respektíve keď už ho pustí k útoku, tak dokáže sa ubrániť. Teraz tam bol opäť trošku širšie, jednoducho je to vizuálne vidieť, ako tá jeho motokára nefunguje, ako má problémy s tými pneumatikami. Mišo Willym opäť s lepším výjazdom z technickej prvej pasáže. Stráži si trošku defenzívnu stopu, čo môže byť teraz pre Miša výhoda, ale áno. A dostal sa tam príliš do tej mokrej stopy na vonkajšku zákruty a teraz Matiáš Milata to, čo robil doteraz tak dobre, že išiel v podstate tú pretekárskú líniu, tak teraz sa dopustil chybičky, nechal sa tam vyniesť príliš na ten vnútrajšok, ktorý bol ešte mokrý a sa mu to sklzlo, bol nedotáčavý a prepadol sa na druhé miesto, kde už na ňo útočí aj Trgala. Áno, Mišo Willym veľmi lišackým spôsobom dokázal využiť to miesto a tú defenzívnu stopu svojho protivníka dokázal krásne podbehnúť. Áno, nádherný súboj. Teraz sa ešte pozeráme na Dariusa Trgalu. Darius Trgala teda v súboji o to druhé miesto. A možno Matiáš Milata teraz môže využiť to, že pred sebou má nejaký záchytný bod, lenže my sme už v poslednom kole, takže nemá veľa času na to, aby niečo vymyslel. Teraz ešte Miša Willym trošičku stiahol, ale myslím si, že je príliš ďaleko na to, aby sa tam menili pozície. Rovnako tak Darius Trgala je ďaleko od Matiáša Milatu. Už zostáva iba niekoľko zákrut do konca prvej jazdy kategórie T4. Áno, sme v poslednej zákrute. A Mišo Willym vykrúžil poslednú zákrutu a stáva sa víťazom prvej jazdy v slovenskom kartingovom pohári a máme tam aj nejaké mávanie rukami od Dariusa Trgalu, tak som veľmi zvedavý, že čo sa tam stalo a čo mu vadí. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, ale každopádne nikto nezoberie zrejme Mišovi Willymovi toto víťazstvo. Samozrejme všetky výsledky sú zatiaľ neoficiálne, ale Mišo Willym, fantastická jazda. On sa v tom prvom kole prepadol niekde na 4. 5. miesto a postupne tá motokára, tie pneumatiky začali fungovať. Máme tam aj podávanie rúk, takže zrejme je všetko v poriadku. A tu sa môžeme pozrieť ešte na replay. A práve všimajte si, Mišo Willym je tam, áno, až na 5. mieste v prvom kole a nakoniec je z toho víťazstvo, takže skutočne muselo tam byť nejaké iné nastavenie tých pneumatík. Možno sa viacej dozvieme v rozhovore, ak sa Mišo bude chcieť podeliť o svoje tajomstvo. A tu je ten krásny predbiaci manéver na prvé miesto, si to takto nachystal.
fantázia, ako tuto niečo Áno, riešiť. Milatovi tým, že on potreboval sa dostať viac, zarotovať tú svoju motokáru, tak strátil otáčky a to využil vlastne Mišo, ktorý ho zvonku podbehol a dostal sa tam, kam sa dostal. Ja ešte spomeniem, že v triede sme mali dve dámy, aby sme teda boli aj takto rodovo vyrovnaní a zavše ich musíme spomenúť. Takže Lucia Boleková a Laura Veterová sú dámy, ktoré teda v triede T4 hájili farby. A ideme pomaly do rozhovoru, takže David a víťaz Mišo Vilím. Neviem, ako sa podarilo. Dobre. Môžem byť tu? Dobre. Mám strapaté vlasy? Tak tu, v pohode. Tu už máme víťaza pretekov. Toto bolo veľmi vydreté víťazstvo. Čo ty na to povieš? No, akože ja som si to urobil ťažké sám, lebo som pokazal strašne štart. Našťastie sa to podarilo otočiť naspäť. Mali si tam potom posledné 4 kola pred koncom fakt napínavé súboje. Čo nakoniec rozhodlo? Podarilo sa mi načítať si supera, ktorí išli mimochodom akože fakt fantasticky, len všimol som si, že robil chybu v nejakých 2 zakrutách, to sa mi podarilo využiť potom. Čiže do ďalších pretekov zlepšiť štart a malo by to byť na víťazstvo? Snádej. Ďakujem veľmi pekne. Gratulujem ešte raz.